Čaute, ja som CashDergor a obedžmena vás vítam pri videu. A dnes tu máme taký halloweenský špeciál a bude špeciálny v tom, že to budú také zmixované minihry. Zo pár minihier si zahrám. A neviem prečo som to nazval halloweenský, asi preto, že je Halloween, ale nemá to nejak s tým nič spoločné, nebude to nejaké strašidelné alebo niečo také. Ja osobne Halloween až tak neuznávam, ale to je jedno, to je nepodstatné. A ja vám prajem, aby ste sa pri tomto videu bavili a snáď sa bude páčiť. A taktiež vám prajem šťastný a veselý Halloween. OK, takže sa pokúsime pripojiť na nejaký server. Ináč, kúpil som si, už tuto vám ukážem, čo som si kúpil. Kúpil som si tento klobúk, to je proste také, že keď strieľate na paintballe, tak to strieľa také ohňostroje. Celkom je to dobré, ale ďalej som si kúpil aj tento klobúk a ten používam. To je také, že keď strieľate, tak vlastne tie gule, čo strieľate, sa tak šejkujú proste. No veď uvidíte, sami vám to ukážem. Ďalej som si kúpil triple shot, to proste, že tri one na jednu ranu. TNT rain, to je, že padajú TNTčka a ešte čo som si... Plus ten som si kúpil, to je, že dáme nášmu týmu 10 hiltov plus. A ešte som si kúpil, myslím, že toto. To je, že keď niekoho zabijeme, tak máme istú šancu, že schytáme 2 killcoiny. Čo sú to killcoiny, to vám tiež ukážem. Myslím, že som vám to aj ukázala, Juice? Dobre. Proste keď niekoho zabijete, tak získate killcoin. Oh. Získate killcoin a keď ten killcoin vlastne oné, môžete naň kliknúť a môžete si za to kúpiť tieto, čo som vám teraz vral, čo sú proste, že 3 lopty na 3 strely na jedenkrát a tak aj ten TNT ren. Proste, veď vám to ukážem. Tak, trošku si to tu stíšim. Tak, OK. No zatiaľ nemám, vidíte, že žiadne, ale bude mať snáď. Na tomto som ešte so shaky hetom nehral. Whoop! Au! Lag! Vidíte, ako sa to shakeuje pekne. Krásne sa to shakeuje. Ua. OK, idem sem. Tu bude mať viacej. OK, vidíte, tu nám to pribudlo. A myslím, že za 3... Oh, shit! Za 3 killcoiny si môžem kúpiť triple shot. Dosť mi to laguje. Whoop! Ej, sakra! Poď sem, ja ťa dám. Kde si? Aha, už ma asi zabili. Tam. No! Sakra! Kurde! OK, toho som dal. Oh, shit! Doriti. Nejak sa mi nedarí, niekto mi na Facebooku píše. Dvakrát dokonca, super. Nevadí. OK. Trikrát, výborne. Tak. Práve asi odovzdávam goblins, neviem prečo už odovzdávam druhýkrát, nechcel mi to prijať, že neplatný súbor, pritom je to v AVI a ja vždycky odovzdávam v AVI. No veď čo je, neviem ho trafiť. Ja to mám... Čo to bolo? Neviem. Asi som bol bugnutý. To vôbec nevadí. Koľko som dal kilo? 4? OK, to už si budem môcť kúpiť tripu. Ale na tomto sa mi veľmi neuplatí. Zabijú. Ale no! Kúpime si. Vidíte? Kúpil som si teraz triple shot 3, one mi zmizli 3 killcoiny. No poď! Vidíte, toto veľmi nefunguje, ale to vôbec nevadí. Ej, sakra! Ja on už nemá! Šupak! Tam mi to vôbec nejde strieľať. Nechápem to. Poď. No, nikto? Tam je takto. OK, netrafil som ho. Ako vidím. Kurde. Jak sa mi nedarí dneska, ale to vôbec nevadí. Snáď sa mi bude dariť v druhej minihre. Ak dá to natočím. Ale jasne, že natočím. Čo to trepem, čo som už ratý. Nie som. Z vody asi nie. Veľmi. Aj keď možno dačo priliali, veď tak čo vy viete. Nie sa taký
Zvláštny deň naozaj. Ráno som sa zobudil s takým divným pocitom na srdci. Neviem, ako keby, že... No proste, aj keď v to nejak neverím, ale má to svoje čaro. Aj keď ja skôr uznávam to, že viete, ja som evanjelik a proste dnes bola reformácia a nejak sa mi nedarí. Dnes bola proste v dnešný deň 31. októbra bola proste reformácia v cirkvi a to je pre nielen pre evanjelikov, ale pre všetkých, myslím si, že taký dosť zásadný sviatok. Ale tak, no, nie je to jedno. Rozmýšľal som ináč aj nad nejakou halloweenskou hororovou mapkou, ale zase sa mi nechcel, lebo tie mapy, no Staircase, to bola jediná mapa hororová, ktorá sa mi v Minecrafte naozaj beže páčila. Ostatné sú také, že tam musíte bojovať so zombíkmi, ale toto bola naozaj taká, že desivá taká. Kebyže tie zvuky počujete, to bolo úžasné. 7 killcoinov, to je v pohode, ale oni nás dáko rozbijajú, to sa mi nepáči, to nie je v pohode. Dáme si strong arm, čo znamená, že budeme páliť rýchlejšie. Uop, vidíte, ide to celkom rýchlo. Aha, dáko to zanáša, to sa mi nepáči. Tak, a tam takto je. Uop, ej sakra, tak to ako musím páliť, takto? Keď ja neviem, fakt. S týmto shaky headom sa ešte musím naučiť. No to ide dáko dohora, toto sa mi vôbec nepáči, toto. To není dobré, no už sa to aspoň dal head. Pozriam to. Uí, neviem s tým vôbec narábať, to nevadí. Dám si iný head na budúce. Asi budem ten používať, ten normál. Neviem, no 4200 coinsov som za to obetoval, čo je dosť veľa, ale tak... Teraz by som to už určite nespravil. To si môžete byť jist. Takto viem bojovať, takto na blízko. To je ešte celkom dobré, ale už na... Keď mám niekde vyššie páliť, tak to nejde. Oh, TNT rain. Dobre. Vidím, že veľa ich nezomralo. Ale... OK, dajme tomu. Pozrite, proste... Takto neviem páliť, neviem prečo. Whoop, vidíš? Tam sa neviem strafiť. Ale myslím, že sme prehrali práve. Ak by sme teraz náhodou ne... Whoop, whoop. Ale no, veď to už som ho skoro dal. Skoda, že len skoro. Damn it. Arr, zabij ho! Veď po ňom, no veď za to. Whoop. OK, toho som dal. Ten zase mňa a prehrali. Nevadí. To vôbec radí. OK, čo to bude? Sme to 4 iba? No, to je nuda. Ako sem nikto nechodí. No, tak aspoň rob dačo. Počkaj, si mi krak takto trošku posuniem. OK. No, rob dačo. Rob dačo? OK. Takže to bude poop. Nie. OK, tak to bude... Nie? OK, tak to bude penis. Nie? OK. Tak čo to je? Čo to sa kraje? Toto neznášam proste, keď už niečo postavíš a všetko zrušíš. Tak to bude spon... Sakra, nedá sa mi písať. Hej, on čituje! Toto nie, toto teda nie. Report cheating. OK. Soke? Aha, akože Coca-Cola, hej? OK, nevadí. Ho, dal som 3 pointy, takže je to v pohode. A už tak, bože, no Coca-Colu nevieš nakresliť, ty cheater. Nakreslím, nie? Plechovku a bude, hotovo. No, a ty čo kreslíš môj? No, prepúca. No, dobre. OK, tak to bude coin. Nie, tak to bude key. Nie, tak to bude corn. Corn. Nie, tak to bude money. Tak to bude cash. Tak to bude bank. Nie, OK. Tak to bude dollar.
to bude good. Tak to bude butter. Sakra. Butter. Hej, on píše Heisel. Nikto nevie. Proste nikto to nevie spraviť. Nikto nevie kresliť normálne. Oh my god, don't cheat. No, čo teraz deje? Deje. Kde zmizol? Aha, OK. Slide, pane bože. Bird, OK. Dajme tomu, takže si dáme pink stained clay, nie. Light stained clay, brown, OK, a black. Dajme tomu. Tak, a ideme na to. Snáď sa mi to nejak podarí, aj keď ja bradu veľmi neviem kresliť. To je taká vajcotvár, ale to nevadí. Najprv tvár nakreslíme. Tak, dajme tomu. Vop. Vop. Tak, OK. A teraz brada. A môže to tam ostať síce. A to je zlé. To je zlé. Sakra, to je zlé. Sakra, tak počkať, tak dáme red. Nevadí. Tak dáme takto. Tak akože face, hej. A tuto dole. Hej, čo je? Toto čo je? Ja som to zle nakreslil, toto. To som pokašľal. Toto som úplne pokašľal. Kašľam na to. Sorry. That was bad. Bad. Nevadí. OK, pokračujeme ďalej. No, čo by to mohlo byť? Škoda, že tu už tak málo ľudí chodí, kedy si tu boli normálne preplnené server. No, you... Oh, thank you. Tank. Nie tank. Thank you. Noob. Kto ti je noob, ty Asakira? Asakira. Yo, are noob. Yo. Theater. Cheater. Tak, čo by toto mohlo byť? Car. Pad? Nie? Sakra, čo by to mohlo byť? Cake! Á, je to cake! Jasné. Prečo ne? Je to cake. Veľmi sa to nepodobá, ale to... Dajme tomu, no. Povedzme. No, cake, jasné, žlto, modro, červeno, biely, veď. Takže fantázie sa medzi nekladú, no ale... OK. Poďme. Asakira cheater. Sam si noob. I'm so noob in building. Je to si, ale tak akože nikomu to nevadí, no. I'm too... No, too... Too... Asakira, už rob dačo doriti, lebo ťa nahlásim. Cheating report, tak, dobre. Rob už dačo konečne. Carpet. Theater. Cheater, úplne cheater. Ak teda píš, počkaj, či to je akože hrebeň? Nie, je to hrebeň. Tak je to vidlička? Nie. Tak je to zips? Nie? What? M. I. Čo to kurde je? Čo to sa kraje? Cheater. Cheater zasraný. Čo to je? M. M. I.
Moju? Majo. Cheater. Cheater. Nope. OK, ideme mu nadávať. OK. Tak ale už odzaj, no tak sa aspoň posnažím, nie? Nakresliť dačo. Nie? Posnažím sa. Nemyslíš? Posnažím sa trocha. Aspoň. So bad. Presne tak. Na čo to hráš? Na čo to hráš, ty cigáň? Na čo to hráš, mi povedz. OK. Ring. K. Pistol. Nie. Pistol. Gun. Water trap. OK, nič. Tak to bude nail. Jasné, klinec. Zase klinec, veď to bolo aj minulé. Klinec. Ha, je to klinec. No, haha, tam máš klinec. Hora, pýtok. Čo ti dáva? Toto už ako nakreslím pre Boha. Nevadí. Popereme sa s tým. Yellow. Tak, a dáme to asi tak. Tak, môže byť. OK, teraz dáme wool, toto a ešte dáme water. Tak, a dáme to asi takto. Snáď sa to podarí nejak provizórne. Nie, nie, je to žiadny flower, ty truľo. Aký flower. Toto ti je flower. Tak. No, ty čo? Aha, Asakira to uhádol, super. Super, Asakira. Tak. Teraz akože prší, hej. Čkať, no, už je to jedno. Asakira to uhádol, akože prší, hej, aby ste to pochopili. Hej, pochopil si to? Pochopil si to? Dobre, som rád. I'm noob, nevadí. A ja som. Svojím spôsobom. Ale Asakira to uhádol, našťastie. Tak, Hisoka, poď, čo nám nakreslíš. No, keď ešte budeme čakať. OK, yellow. No. No. Snake. Akože had. Nie. OK. Tak to bude banana. Nie? Hej. Tak to bude moon. Tak to bude sun. Tak čo to kurde bude? Citrón. Lemon. Watch. Watch? Clock. Aha. Aha, clock. No, dáva to svoju logiku. OK, bol som druhý. Môže byť. Môže byť, že som bol druhý. No. 5, 4, 3, 2, 1, let's go. Očka, čím sa toto akcelé, to je handbrake, OK, nie, poď. OK, môže byť. Tak, au, sme sa narazili, lagis, au. Som? Koľký som? Každragor, tretí, OK. Bum. OK, čo som dostal? Ne. OK, slajma. To jem hodím, počkaj. Whoop, tam máš. Hitol som tako, nie? J-time, OK, môže byť. Sakra, už som štvrtý, to sa mi vôbec, ale že vôbec nepáči. A práve som narazil. A ona šťastie to nič nespravilo so mnou. OK. A som vonku stráte, som pomalší, poď, zaber, akceleruj. OK. Koľký som? Štvrtý stále. Môže byť. Tak, koniec prvej lap. Neviem, ako sa to povie po slovensky. Lap, počkať. Kolo, môžeme povedať. Koniec prvého kola, alebo prvého. OK, nič. Myslíš, hej? Ako myslíš? Sakr.
No, ty ma hneváš, teba by som mohol za to obehnúť. Všade sú tu green shellky. Dúfam, že sa mi podarí aspoň do cieľa dobehnúť, lebo to, akože držím sa s týmito zatiaľ. Som blízko. Tak, niečo som dostal. Možno by som aspoň tretí skončiť. Jabko. Môže byť. Au. A som vo kustratenie. Čo teraz? Aha, dobro. Tak. Môžem 8 sekúnd. Poď, prosím. Nie, niekto ma obehol. Nie, prosím. Sakra, už som 6, už to stihnem to. Ja si verím, ja to stihnem. Stihnem, aj kebyže neviem, čo sa má stať. Ale posledný nebudem. S tým sa učte. Tak poď. Lap 3. My sme to mohli dať aspoň na to 5. miesto. Dobre, ten vyletel, paráda. My sme nedostali, ale to vôbec nevadí. Lebo sme 5. Tak, boč. Toho golema. No, obehnem. Možno nie. Možno áno. Možno on teraz mňa. Poďme po piesku. Nie. Lopata, ok. Kvečko. A tam vidím cieľ, takže to dokončím. Super, na 3. mieste. Kvečko. Ok, na 3. mieste. Yes, som 3. Druhý. Ok, tak druhý. Som druhý. Super. Tak, paráda. Môže byť druhé miesto. On sa asi odhlásil ten jeden, nie? Tak sa mi vidí. Aha. Race ended. Takže ideme na ďalšie kolo. Snáď sa nám podarí pri všetkom šťastí aj vyhrať. Kiežby. Mumu farm. Ok. To je krávská farma asi pravdepodobne, ak tak rozmýšľam. Poď. Hlavne na kdo nás nikto nenarazí. Tak to iba dopredu pekne ísť. Super. Už môžeme sa pozrieť aj dopredu. Teraz troška zabočíme. Istým spôsobom. Neviem, čo to je, ale používam to. Opäť to používam. Tak. Už je niekto predo mnou, ale to vôbec nevadí. Sakra, green shell, som nehytol veľmi. Teraz. Auča. Nie, poď. Prosím. Ok, som tretí. Môže byť. Bret. Používam to jedno, aj tak neviem, čo to je. Sakra, zabr. Tí už mi ušli, ale to nevadí. Dúfam, že teraz nenarazím do tohto. Prečo to tak sa šmíka, strašne to brejkuje. A som v rici. Teraz som narazil, super. Nevadí, už máme tu koniec prvého kola. Takže by sme to aj mohli dať na tom 3. mieste, povedzme. Ha. OK, vyhnúť sa oním hríbom, to bude prvoradé tam. Tamto tam nie, zase som narazil do ryti. Do ryti. Tak, mušlom sub využijeme. Nie, zase som narazil, super. Paráda, to je úžasné. Nevadí, dáme to. My to dáme, ja si verím. Fake item. Super, výborne. Niekto je už za nami. Tak, ešte viacej narazme, prosím. No, super, teraz zase sa vyšúštíme. Teraz netrafím sa. Jasné, že sa netrafím. To by už čo bolo za zázrak, kebyže ja sa trafím preca. Tak, ideme ďalej. Posledné kolo, myslím. By sme mohli dať za to. Mohli by sme to dať. Tak, nie, pozeraj sa tam. Tam sa pozeraj. Super. Teraz už nesmieme naraziť ani raz. Bo to by bola chyba. Ej, už finišol, to nedám za 30 sekúnd. To nedám. To bohužiaľ nedám. Aj, to nedám. To nedám. To nedám, kurde, to nedám.
Nevadí, nevadí, budem na treťom mieste, je to jedno. Tak. Abo možno, ešte ak by som sa, ale sa musím trafiť. No tak, traf sa. OK. Yes, stihol som to na... V poslednej sekunde. V tej sekunde som to stihol. Ty vole. OK, som druhý zatiaľ. Čo je celkom slušné. Kúpa, trupa, bič. Bič! Toto kolo neznášam. To je úplne zlé kolo. Toto je úplne zlé, veľmi zlé kolo. Au, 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 au. Nie, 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 zlý štart, zlý štart, zlý štart. Zlý štart, úplne brutálne zlý štart. Nevadí, som na štvrtom. Hlavne na gnení. Tá, Karim je prvý, sakra. Ideme ktorou? Ideme touto cestou, to nevadí. That's no matter. Sakra, som narazil. Nie, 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 lagis. Lagis. Ideme touto, to je jedno. Aj tak, budeme poslední. O, štvrtý si môžete, vieš čo si môžete. Sakra, teraz kam mám ísť? Dobre idem. Ja neviem, či dobre idem. Karim left the Grand Prix, je super. Tak, a ja idem opač tou stranou, Krista! Čo to je? Veď ma to úplne oklamalo. No super. Som posledný teraz, ďaká vám. To je úžasný fakt. Našťastie som teraz tretí, lebo... Dobre, nevadí, ja to ešte nedám. Nedám to už. To je jedno. Masakra. Iba ak by oni nejakú brutálnu chybu spravili, tak ako som ja teraz spravil. Ale to je už veľmi nepravdepodobné. Nevadí. Dohráme to s odsťou. S tretím miestom, čo je celkom v pohode. Už budem na medailovej pozícii, to je jasné. To je si myslím, že jasné. Tak. Neviem, prečo všetci odišli, ale tak OK, dajme tomu. Prenechali mi miesto. Let's playerovi, no je jasné. Tak, skade to. Už je to jedno, už som sa rozhodol. A som nabúral práve. Au, au, au. OK, poď. Teraz asi sem, dúfam v to, pevne. Tu sa tak dá zablúdiť, že to ani možné není. Oni už isto sú v treťom kole a možno už aj cieli za 5 sekúnd a ešte on teraz prvé kolo dokončil. To bola chyba. To bola chyba veľká. Tak, OK. Byže ma to aspoň nasmeruje, že ideš zlou cestou, ale ono nič. Ono sa to tvári, že ma nepočuje. Dáme kvečko. Auča. Čo? Ja som sa sám hitol. Čo to je za debilinu? Takže tam už nejdem. Tam už nejdem. Ideme sem. Tak. OK, nejak to brojkuje. Ma nie do drtu naraziť. OK, už som narazil, ale žijem. Čo je fajn. Tak, teraz ideme... Dobre. Teraz už pomaly bočíme. Tu vidím nejakého hráča prispatého. A už som nabúral práve. Tak nie, možno. Ale teraz som vo vode, čo sa mi vôbec nepáči. Tak. No dobre. Idem stade to teraz. Auč. Dobre, pôjdem aspoň pomalšie, aspoň pomalšie. Pomalšie pôjdeme, pomalšie, OK. Dobre. Ideme teraz iba druhé kolo. Nie, to ešte veľa. To ešte veľa budem jazdiť. Sakra. Au. Ešte do ďalšej naraz, prosím. No, super. Dobre, to som minul nejakým spôsobom. Jazdím len druhé. Aha, už idem tretie? Ja, tak je dobré. Tretie kolo. Nie, handbrake. Kto ti to dovolil? Kto ti dovolil dať handbrake mi vysvetli teraz to, ako tu stojíš? To mi ty teraz tu vysvetli. Tak, ideme sem. Dúfam. Tak, tam... Timovcu? Čože? Že by som ešte možno aj na druhom mieste skončil. Je to celkom možné? Je to možné. Vážne, ono to je možné. Vážne, ja som ho obehol. Mne sa to až veľmi nechce. Tak. Potom musíme ísť asi pomedzi tie vydrbané stromy, lebo... Alebo ideme takto, ve to je jedno. Ej, ale teraz som to nezabil teda. Teraz som to teda nezabil. Vadí, pôjdeme pomalšie pekne.
pekne pomalšie pôjdeme a už môžeme pridať. No poď! A dáme to z druhého miesta. Dáme to z druhého miesta, yes! Vop. Dobre. Iba ak by sa teraz veľké nešťastie nejaké stalo. Čo sa samozrejme nestane. Lebo som vyhral z druhého miesta. To nevadí, ale vyhral som v podstate. Došiel som do cieľa. Tak čo, Axelman, stihneš to? Stihne to, áno, super. Ja ti to prajem, Axelman. Au! To si prečo spravil? Chceš dostať? No tak. Každragor má 28, super. Takže sme prví momentárne. Sausage Roll. Ten už hrá ešte stále. Sausage Roll je prvý teraz a... No mne sa zdá, že ja som prvý, nie? Každragor je tretí? What the fuck? Veď som prvý. No veď za to. Au. Vy hajtri. Tak, choď. Aj. Dobre, nejak som sa tomu vyhol. Nejakým špeciálnym spôsobom. Tak aj teraz sa tomu vyhnem. Vyhnem sa tomu? Nevyhnem. Najebem sem. Sakra, nie je pomoc. Poď, zaber, nie! Nie, som druhý, mám banana split. Okej. Tak, som druhý, môže byť. To nie je zle. Aj keď teraz najebem do kaktusu, ale to vôbec nevadí. Lebo s týmto neviem ja akcelerovať, som prvý? Zrobíš so mňa srandu, nie? Aha, tak oni asi tak kde na oddiali, nie, brzda. Okej, to som nezvládol teraz. Okej, musím teraz, dobre, nevadí, 8 sekúnd to prežijem. Okej, už som tretí, nie, pomoc. No choď už, veď už 8 sekúnd bolo dáno, ty buzík. Joj, teraz ste ma nahnevali. Sakra, taká sprostá chyba, Barbie sa vám aj toto stalo tiež aj vám. Nevadí, budeme niekde. Tak, nadrb. Okej, kve. Stále kve. Okej, nejakým spôsobom som sa tomu vyhol, som druhý. Môže byť, prečo nie? Aj teraz budem musieť brzdiť. Stačí, keď len nebudem akcelerovať. Tak, ako napríklad teraz. Tak, teraz tu zaboč, tu zaakceleruj. Paráda, úžasné, krása. Super. Tak, ideme do ďalšie lap. Tak, teraz nebudem pridávať chvíľu. Tak, ideme sem. Super, mne to ide. Mne ti to normálne ide. Na staré kolena. Vyhrať to už asi nevyhrám, ale tak to je jedno. Hlavne nech dojdem do cieľa ako druhý. Aspoň. Okej? Okay. Hitol som ho, sakra! Poď! Kve. Okej. Okay. Poď, zaber. Ideme stade, to nie je banana split. Okej, okay, super. Tak, teraz som... Nejdu tie kolonové nejak veľmi rýchlo? Nemyslíte? Okej, okay, Juhi Daxelman, super, to ma teší. To ma veľmi teší, bohužiaľ. Teraz som vyletel, sakra. Kde som? Neviem, kam mám ísť, nie, poď, prosím, poď. Poď, zaber. Dúfam, že stade to, maj. Asi stade to. Tak, už tam vidím cieľ. Okej, okay, to stihnem. No, teraz musím, ne, prestať. Sakra. Okej, dobre. Môže byť. Tak, a teraz musíme zabrať. Už som vyhral. Teda, no, už tam dojdi, prosím. Okej, okay, som druhý. Neviem, či to Axelman stihne. Myslím, že nie. Nestihne to, Axelman. Ja budem druhý. Yes. Dobre, super. Dúfam, že už je to koniec. Máme remízu. Čože? Sakra, s tým sausage rollom. Aha. NC mushroom cup. Aha, okej. Okay. Tak, to je prvý. Ale Každragor je druhý, navlkavý, to je dobré, to je super. Ty mi ani na oči nedostal. Remíza to bola, to malo byť pekne, tuto sme mali dvaja stena diamantov, ale super, a vidíme sa.
OK. OK. Tak, a ja si myslím, že by to bolo aj všetko z tohto halloweenského špeciálu. Dúfam, že sa vám to páčilo. Zanechajte like, koment, odber a my sa vidíme pri ďalšom videu a šťastný a veselý Halloween!